Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy Inovačného kresla, podcastu, do ktorého si pozývame zaujímavých podnikateľov, inovátorov a osobností z Košického kraja. Dnes mám tu čest privítať pre mňa opäť výnimočného hostia, Mira Henela, zakladateľa a CEO spoločnosti Ovasmooth, jedným z víťazov našich akceleračných programov, ktoré v Inovačnom centre Košického kraja robíme. A myslím si, že sa opäť dozviete zaujímavé informácie, prečo sa oplatí založiť startup v Košickom kraji. Miro, vítaj v Inovačnom kresle. Ďakujem za pozvanie. Je to tvoj prvý podcast, alebo už si niekoľko takýchto mal? Absolútne prvý podcast. Je to pre nás premiéra, ako aj pre spoločnosť ako takú, ale aj pre mňa samotného. Čiže uvidíme, ako nám to pôjde. Super. Ja by som možno tak v úvode sa ťa opýtal. Ovasmooth, asi to niekomu to niečo povie, niekomu nie, ale keby si to vedel predstaviť v jednej, dvoch vetách. Čo je Ovasmooth? Čo robí? No, ono to je tá najťažšia otázka vlastne. My sme veľmi aj dlho pilovali vôbec odpoveď na túto otázku a za každým sa to líši, lebo ono to vie mať veľmi veľa prívlastkov. Hej. Niekedy povieme, že my sme vlastne deep tech softwarový startup, ktorý sa zaoberá spracovaním dát, ale v podstate pre jednoduchosť môžeme povedať, že každý jeden senzor, každé jedno meranie, ktoré my robíme okolo nás, je ovplyvnené chybami. My v Ovasmooth sme vymysleli unikátny spôsob, ako tieto chyby odstraňovať, robiť kvalitnejšie merania a teda kvalitnejšie rozhodnutia. Takže môžeme povedať, že nemáte radi chyby. My máme radi chyby, aby sme ich mohli odstraňovať. Aby ste s nimi mohli fungovať. Dobre, Miro, ja vnímam vás a celý tým ako takých, by som povedal, že excelentných študentov, ktorí vlastne pretavili svoje poznatky z univerzity a vyťahli ste z toho najviac, aby ste vlastne založili svoj startup. A kedy vznikla tá prvá myšlienka ísť do toho startupu? No, ono to bolo v roku ešte, ja si myslím, 2023. Oficiálne my ten začiatok startupu deklarujeme na apríl 24, ale už v 23. manželka stále do mňa hučala, že mám nápad, mám nejakú zaujímavú matematiku, poďme to naprogramovať, poďme to použiť. Ale vtedy to nebolo o startupe. Vtedy to bolo naozaj iba čisté vedecké bádanie. Vôbec sme si nevedeli predstaviť, že by sme mohli mať startup. Ani sme takýmto spôsobom nikdy neuvažovali. A v kuse len do mňa hustila, že poďme vyskúšať naprogramovať túto matematiku a ja som ju stále odbil, lebo proste sa mi do toho nechcelo. Nemám takéto niečo rád programovať. Až nakoniec som povedal, dobre, vyskúšajme to a uvidíme, že čo to spraví a keď urobíme nejakú publikáciu spoločnú alebo niečo také. Naprogramovali sme to a padli sme na zadok. V podstate okamžite sme si uvedomili, že to je niečo neuveriteľné. Ja ako fyzik veľmi dobre poznám rôzne techniky na zvyšovanie kvality dát. No a často ja som sa stretával s tým, že som musel nakoniec dáta spracovávať manuálne, tie techniky boli nepostačujúce a to, čo vymyslela ona, to je absolútny unikát. Čiže vtedy sme začali startupovať. A vedel si v tom čase seba predstaviť akože podnikateľa? Vôbec. Vôbec, že? Vôbec. No to práve to je na tom zaujímavé, lebo väčšina takých tých univerzitných, tých, čo skončia univerzitu a idú do toho startupu, tak je to taký, by som povedal, taký veľmi tenká hranica medzi tým, že som ešte stále nejak, mám tu možno tú vedeckú tranu pred sebou a nie úplne tú podnikateľskú. A naopak v západnej Európe to je iné. Tam je jasne, že viac sa zaujímajú o to podnikanie v nejakom čase. Kedy možno vy tak datujete, že ste sa tak uistili, áno, teraz sme na tej správnej ceste, bolo to úplne v tom začiatku, alebo prebehli nejaké prvé súťaže, alebo akcelerátory, kedy to bolo ten moment, že ste si povedali, je to na dobrej ceste? Ono to stále treba obnovovať v tom momentu, ja by som povedal. Nikdy to nebol, že jeden jediný okamih, ktorý rozhodol o tom, že áno, teraz. Vždy to bolo nejaká opätovná validácia znova. A my z povahy našej, aj ja, aj manželka, obaja sme dosť opatrní, že chceme ísť na istotu. Čiže nám to veľmi dlho trvalo uvedomiť si, že čo vlastne máme a vôbec rozbehnúť celý ten startupový biznis. Ale áno, ono to chcelo aj viacero akcelerátorov, sme absolvovali viacero nejakých startupových súťaží, kde konzistentne sme dostávali veľmi pozitívny feedback. Až nakoniec sa nám podarilo získať vlastne po výhre akceleračného programu ICKK investorov, Czech Founders. Čiže to bola taká asi tá najdôležitejšia validácia, ktorú sme mohli získať, že investori boli ochotní uveriť tejto našej vedeckej myšlienke, týmto našim vedeckým postupom natoľko, že do nás vložili kapitál.
každý ten akcelerátor, ktorý si absolvovali, vám priniesol niečo nové? Dal vám niečo naviac k tomu vášmu podnikateľskému nápadu? Absolútne. Absolútne áno. My sme absolvovali dokopy 4 akceleračné programy a každý jeden bol organizovaný nejakou inou entitou. Máme za sebou ICKK, čo je vlastne neziskovka. Potom máme za sebou korporátny akcelerátor, máme za sebou VC akcelerátor a máme za sebou akcelerátor organizovaný univerzitou. Čiže mali sme možnosť navnímať celú problematiku startupovania z rôznych uhlov pohľadu a zároveň my sme sa počas toho celého vyvíjali. Čiže častokrát, aj keď sme prechádzali rovnaké témy, niekedy, business model Canvas musí byť v každom jednom akcelerátore, ale my už sme boli v inej fáze. My sme náš prvý business model Canvas robili v rámci ICKK a potom už v ďalšom akcelerátore sme ho zase vylepšovali. Je to nikdy nekončiaci proces. Tak ako pitch deck, keď sme mali Startup Connect, koľko to malo? 6 či 8 kôl? 6 kôl. A za každým to bola iná prezentácia. To je živý dokument. Takisto aj všetky ostatné. Áno, to bol aj cieľ tých našich programov, stále to živiť, obnovovať a práve aj zakladateľ Alexander Osterwalder, ktorý založil business model Canvas, on hovorí, že to je nikdy nekončiaci proces, takže vlastne ste splnili také jeho životné prianie. On hovorí, že neznáša, keď sa to iba vyplní a proste sa to nechá tak celý život. Ja som dúfal, že to tak bude. Práve on hovorí, že každý deň to treba meniť, že netreba sa toho báť, že práve o to ide, že to bude oveľa lepšie. Ja som vás práve si všímal úplne od začiatku toho akcelerátora, vy ste vlastne vystupovali, by som povedal, tak asi najviac suverene a mali ste tú myšlienku najviac uchopenú. Bolo tam ešte pár tímov, ktorými ďalej spolupracujeme, ale bolo to, by som povedal, tak veľmi jednoznačne biznisovo orientované riešenie, ktoré malo nejakú úplne že generálnu logiku, ktorá dávala význam. Ako ste sa, keď ste počuli tú možnosť baviť sa o nejakej prvej investícii z Czech Founders, aký to bol pocit? Chceme do vás zainvestovať, keď ti niekto povie. Tak v prvom momente strašne sme sa tešili. Naozaj to bolo vlastne tak, že išiel som po budove, zrazu mi zavolali, že áno, majú záujem, že chcú do nás investovať, čiže kričal som na celú budovu, tešil som sa. Potom zrazu pristal nám na stole term sheet, čítal som si právničinu a všetky veci s tým súvisiace, čiže aj veľká zodpovednosť. Vlastne takýto právny záväzok, pre nás niečo absolútne nové, sa pustiť do niečoho takého. Bolo to náročné. Veľmi dlho my sme rozmýšľali nad tým, či ideme do toho, či nejdeme do toho, ako veľmi sami sebe veríme, že sme schopní ďalej pokračovať vlastne v tom startupovaní, ale nakoniec sme si povedali, toto je to, čo chceme robiť, dáva nám to zmysel, tvrdo na tom pracujeme, ideme do toho. Napadlo ťa niečo aj také ako mnoho bežných Košičanov alebo ľudí z kraja, keby na to získali nejaké takéto financie, že rýchlo si idem kúpiť niečo veľké, nové, alebo to nebolo vôbec tvoj prípad? V žiadnom prípade. Čiže hneď si myslel na tú investíciu, idem tie peniaze investovať a zveľaďovať firmu. Jednoznačne. Zainvestovať do ľudí, zainvestovať do infraštruktúry, aby sme vlastne vedeli zabezpečiť chod firmy ako takej. Veď to proste tam je nejaká tá spotreba, ale hlavne z môjho uhla pohľadu je to vždy o ľuďoch. Vy ste prechádzali tým procesom, bol to relatívne asi náročný proces tej komunikácie, kde ste nevšetko mohli v tom čase povedať. Ako ste sa cítili byť pripravení po 4 akcelerátoroch na takéto komplikované diskusie s relatívne veľmi skúsenou investičnou skupinou? To sme ešte nemali za sebou všetky akcelerátory, to sme ešte boli v procese, ale išli sme do toho s otvorenou mysľou, tak by som to povedal. Pomáhal vám nejaký právnik alebo niekto v tom? Z vašej strany, myslím. Nie, tie právne záležitosti som viac či menej riešil ja, ale zároveň budovali sme si od samotného začiatku s Czech Founders veľmi otvorený a veľmi kvalitný vzťah, že nebolo to podložené najmä tými papiermi, ale bolo to podložené tým, že vzájomne si rozumieme, chápeme sa, ako sa veci majú. A samozrejme dlhé hodiny som strávil aj napríklad s ich právnikom na koloch, kde sme si vzájomne vysvetľovali veci a uisťovali nás, ako tieto všetky záležitosti fungujú, čiže takto sme si budovali vzájomnú dôveru. A vlastne výsledok je taký, že vlastne aktuálne teraz pokračujete vlastne v investícii a vlastne
vyvíjate to, čo ste sa vlastne dohodli. Správne to chápem. Áno. Ďalej komunikujeme kedy? Včera som vlastne volal z Czech Founders. Áno. Máme pravidelné cally, kde si dávame nejaké updaty, bavíme sa o tom, že aké by mohlo byť ďalšie smerovanie, čo by sme mali robiť a ako, čiže stále nás mentorujú. Je to excelentný tím ľudí, ktorí nás vedia drivovať v tom, aby sme pokračovali ďalej. Čiže nie je to o tom, že my sme VCčko, my sme vám dali peniaze, nezaujíma vás, že kto ste, čo ste, ukážte nám revenue, ale spolu s nami budujú tú firmu a to je absolútne skvelé. Vieš, čo je na tom zaujímavé, že keď som na začiatku keď sme na začiatku zakladali CKK, tak vtedy mnoho ľudí hovorilo, tak k čomu nám to bude, nepotrebujeme to. A čo je pre mňa bolo taký akože zásadný point, čo sme chceli vlastne dosiahnuť, boli začať spájať tie startupy s investormi a to najlepšie, aby získavali investície, prílev toho kapitálu. Vy ste prví a viem o mnohých ďalších, ktorí teraz momentálne pokračujú v tom, že vidíme, že ten mechanizmus sa začína rozbiehať, lebo to nezáleží na dôvere. A tým ti chcem povedať, že skutočne je to niečo výnimočné, čo ste dosiahli. A dosiahli ste milník, ktorý pre celý kraj podľa mňa znamená veľa. Lebo región prvýkrát vytvoril mechanizmus alebo ekosystém, ktorý dokáže startupy dostať k investorom. A to je podľa mňa to, čo v zahraničí funguje, tu nefunguje. Takže veľká vďaka. My ďakujeme, že tu vlastne vytvárate celé toto podhubie. Pretože naozaj už len za ten čas, čo spolupracujeme, tak je vidieť, ako sa to celé posunulo vpred, celý ten ekosystém, celé to podhubie, že ľudia majú aspoň potuchy o tom, že existujú nejaké startupy a to isté, že to dostávate aj na školy, či už Founders Challenge alebo YesLab. To je absolútne skvelé. Ja závidím všetkým týmto študentom, že oni majú túto možnosť, ktorú my sme vtedy ešte asi nemali. Alebo ja som nebol si vedomý, že niečo také existuje. Toto hovorí práve veľa ľudí. Včera sme mali taký online call workshop s strednými školami. Práve tam bol aj Rolov Ránik a on im presne to isté povedal, že my sme nemali také šance, čo vy máte v 16, 17. A že vy si uvedomte, že my sa o tom bavíme, že súčasní tí founderi mali 25, keď sa dostali možno k niečomu, ako máte vy, čiže sa to veľmi zrýchlilo. Ale hej, je to práve nejakým spôsobom tá cesta, ktorú vytvárame a snažíme sa ju dlážiť pre ďalšie startupy. A to, čo si myslím, že aj na tebe vnímam, alebo na celom týme Ovasmood, že ty si dobre povedal, my spolupracujeme ďalej a že vy to nenechávate len tak, že tak teraz sa to skončilo a dosť nám akože snažíte sa tomu ekosystému pomáhať, snažíte sa ich vzdelávať, hovoriť o tom, čo ste zažili. Ako ty možno vnímaš ten súčasný startupový ekosystém 2025/2026 v Košickom kraji? V Košickom kraji obrovský pokrok. Obrovský pokrok v tom, čo sa tu všetko udialo, pretože všetky tie aktivity, ktoré vyvíjate, tak to neuveriteľným spôsobom pomáha. Minulý týždeň, alebo pred 2, nespomeniem si, sme boli práve v Sečovciach, ktoré tiež sú súčasťou vlastne Founders Challenge, ak sa nemýlim, a inovujú a podnikajú celý ten predmet. A bavili sme sa priamo tam so študentmi, robili sme pre nich besedu, hovorili sme o našich skúsenostiach. A ja som len zíral, že toto sú tretiaci na gymnáziu. No. A oni už všetko vedia, to, čo my sme sa museli učiť tou ťažkou cestou, failovať, skúšať, hľadať, zisťovať, chodiť po akcelerátoroch. Oni sa to naučia v škole. A vieš o tom, že to je prvá startupová stredoškolská trieda na Slovensku? Fakt? Áno, a založili si ju sami. Oni prišli s nápadom, že sa im páčilo vlastne predmet Inovuj a podnikaj, to vlastne Spojená škola Kolárova, keď sa nemyslím. Áno. Oni prišli s nápadom, my si založíme skutočne že vlastnú triedu, aby sme sa mali kde o tých nápadoch rozprávať. My sme im ju pomohli vybaviť, zariadiť, boli sme ju otvoriť, ale skutočne ja si myslím, že s veľkou pravdepodobnosťou je to jediná a ale jediná startupová trieda vlastne na Slovensku, na stredných školách, takto založená. Hej? A samozrejme na tom, že sa pridávajú ďalší, oni už živia sami ďalej. A to je podľa mňa v tom ekosystéme zaujímavé, že takíto zaujímaví ľudia, kreatívni, aj v Sečovciach, to nie sú možno v tom centre v Košiciach, sa neboja, prinášajú nápady a realizujú takéto veci. Čiže tam je aj veľká vďaka tomu, že vy tam chodíte a snažíte sa im pomáhať. Možno keby si vedel odporučiť, teraz tak sa vrátim, sme sa dostali k tým nápadom. Ako podľa teba nejaký bežný človek alebo podnikateľ, študent sa dostane k tomu, aby si išiel založiť svoj startup? Čo by mal urobiť ako prvé? Hlavne si asi ten nápad nejakým spôsobom zvalidovať tým spôsobom, že keď to hnevá aspoň mňa, tak možno to môže byť relevantné. Nie, že vymyslím prvú blbosť, na ktorej by sa dalo začať nejakým spôsobom zarábať, ale že rozmýšľam nad riešením nejakého konkrétneho problému. Ano. U nás to vzniklo tak, že ja som napríklad nevedel spracovať dáta, Baška o tom vedela, našla unikátne riešenie. A to isté by malo platiť aj v každom inom prípade,
že snažím sa riešiť nejaký problém alebo priniesť naozaj niečo inovatívne a zaujímavé. Ono bohate stačí aj to, že sedím s kamarátmi hoď na pive, ale bavíme sa o nejakom konkrétnom nápade len tak, lebo proste sedíme pri pive, ale naozaj z toho môže vzniknúť niečo zaujímavé a nepustiť to. Nezahodiť to do koša, ale baviť sa o tom ďalej. My sme napríklad, kým sme ešte študovali na výške v prvých ročníkoch, tak sme veľmi intenzívne sa bavili s kolegami o tom, že aké by sme si vedeli založiť startupy. Vtedy sme to mysleli iba tak cestne, bavíme sa startup, založíme si startup roka. A nikoho z nás to nenapadlo, že to myslíme seriózne. A zbytočne sme na to zabudli. Nechali sme to tak. Ja si doteraz pamätám zo pár nápadov, s ktorými sme prišli. Niektoré boli také, čo vzniknú pri pive. Niektoré by mohli byť realizované, že naozaj si myslím, že by sa oplatilo do nich zainvestovať. Ale určite baviť sa o tom, posúvať to ďalej, skúšať to nejakým spôsobom validovať, pýtať sa ľudí na vôkol. Dokáže startupista byť jedna osoba? Alebo potrebuješ tým podľa teba? Podľa mňa nedokáže byť jedna osoba. V žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Každý jeden človek má iný skillset. Minimálne tí začínajúci startupisti. Neviem, ako to majú skúsení matadori v tejto oblasti, ktorí už založili 10 firiem a všetky sa im podarilo exitovať, tak tam asi nepotrebujú okamžite tým, ale vie si to sám nejakým spôsobom vyskladať. Ale jednoznačne za mňa je to o tíme v tých early stage fázach, pretože každý prináša iný know-how. Ja presne súhlasím a to sa snažíme aj vždy hovoriť, či sú to študenti stredných škôl, vysokých škôl alebo v akcelerátore, čo už sú vlastne vyslovene, že keď to poviem, budúci podnikatelia. Vždy to je o týme. A prejdem Miro teraz možno k takej časti tej medzinárodnosti a ako sa povedzme startup dá medzinárodne, a ako sa startup môže stať medzinárodne úspešným. My sme vlastne boli spoločne na Malte, na Youth Startup Summite a následne vlastne, aj keď ty si pracovne nemohol, vy ste ešte boli potom s nami aj v New Yorku. Ako ty hodnotíš možno takéto medzinárodné príležitosti pre tie early stage startupy? Čo vám to prinieslo? Čo vám to dalo? Určite možnosť zistiť, ako to funguje inde vo svete a otestovať si možno tam priamo ten trh, že či je priestor napríklad expandovať na Maltu a čo to znamená, keď už sme boli na tej Malte, alebo s akými problémami sa potýkajú aj zahraničné startupy, aby sme sa vedeli porovnať, že toto nie je len problém Slovenska, toto funguje všade, ako to riešiš ty. A v prípade Ameriky je to ešte viac špecifické, čo boli chlapci v USA a vlastne pretlmočili mi, čo zistili, tak je to najmä o tom, že zistiť, ako expandovať na ten cudzí trh. My sme absolútne v Európe už zabudli vďaka otvorenej obchodnej zóne, ktorú tu máme v rámci Európskej únie, našťastie, že existujú nejaké hranice, existujú clá, existuje nejaký systém dosť komplikovaný, ako komunikovať obchodne s krajinami, ktoré nie sú v celej tejto zóne. A toto bolo veľké také zistenie, že my sme naozaj na to zabudli. Teraz nie je problém kedykoľvek, že skontaktujem firmu v Poľsku, Nemecku, vo Francúzsku a ideme robiť deal a môžeme sa baviť. Nie je problém vystaviť faktúru a riešime veci. A s Amerikou zrazu počkať. Nie je to také jednoduché. Ja som to práve videl, že veľa možno aj také, ako ty nazývaš, že matadorov, ktorí tam boli, že bolo to také prekvapujúce to zistenie, že ako sa tam dostať, ako s tým spolupracovať, že to nie je úplne jednoduché iba to zavesiť ten produkt na web a predávať ho, že to je oveľa komplikovanejšie. A myslím si, že na druhú stranu my sa snažíme otvárať tie medzinárodné možnosti aj cez takéto programy. V budúcom roku budeme pokračovať, ten Startup Bootcamp bude mať 2. Chceme vlastne založiť taký stály office v New Yorku. To znamená, že 2-3 mesiace budeme vysielať startupy, aby tam boli, aby komunikovali so zákazníkmi, aby sa snažili intenzívnejšie penetrovať na tie trhy. Lebo aj to je ten prílev zahraničného kapitálu potom následne späť do regiónu, kde tá firma dokáže pracovať a spolupracovať. Keby si možno ty si mal vybrať krajinu, kde by si rád s ňou obchodoval, teraz poviem tu možno z Európskej únie, ktorá by to bola, keby si mohol povedať nejakú z tvoju obľúbenú? Za mňa Holandsko. Holandsko, prečo? Vieš čo, nestravil som tam veľa času. Stačilo mi pár dní a absolútne mi tá krajina učarovala. Možno mám príliš veľké očakávania od tej krajiny, ale naozaj neuveriteľne sa mi to tam páčilo, ako tam všetky veci fungujú, akí sú tam ľudia. Čiže ja verím, že možno aj tam by sa dal veľmi pekne robiť biznis, ale
Taktiež mal som možnosť nejaký čas stráviť v Škandinávii a to bolo tiež veľmi zaujímavé. Že sever Škandinávie je okolo polárneho kruhu a ako tam fungujú tiež celkovo ten obchod, ľudia, je to iné ako povedzme niekde tu dole na juhu, keď to porovnám, že v okolie Štokholmu a tak, je to iná mentalita tých ľudí. Hoď je to jedna krajina, ale napríklad Švédsko, to je obrovská krajina, ktorá je natiahnutá tisíce kilometrov a majú iné podmienky, čiže tí ľudia fungujú inak. A mne sa to tam veľmi páčilo. A ako ty vnímaš vlastne život tu v Košiciach, v Košickom kraji? Máš veľa precestované, videl si už kus sveta? Keby si to možno tak vedel ty zhodnotiť. Lebo ja sa o to tak ako snažím zaujímať, ako to ľudia vnímajú a tiež mám relatívne dosť nacestované, žil som v zahraničí a mám tie Košice relatívne veľmi rád. Samozrejme sú tu nejaké nedostatky, ale ako to ty vnímaš už teraz z toho pohľadu, keď sa bavíš o tom, že chceš expandovať a tak ďalej? Dokážeš, možno ináč ešte otázku položím, dokážeš si tu predstaviť mať veľkú firmu, povedzme o 200 ľuďoch? Áno. Áno? To by bol cieľ. Ja som zvyčajne frfloš. Ja poviem, že mnohé veci nefungujú. Áno. Mnohé veci nefungujú, vieme ich identifikovať a stačí urobiť veľmi málo na to, aby fungovať začali. A my si častokrát neuvedomujeme, ako sa tu máme dobre. Práve tí z nás, ktorí mali tú možnosť, že precestovali trošku svet a videli, ako to funguje inde, tak zistia, že my aj tuto na východnom Slovensku sa máme fakt, že skvele. A keď dotiahneme mnohé maličkosti, tak vieme predbehnúť svet dookola. A čo je najlepšie, my tu máme združený talent. Naozaj Košice sú skvelé univerzitné mesto. Máme tu UPŠ, Technickú univerzitu, veterinu. Každá jedna z týchto univerzít produkuje vysoko kvalitných študentov, ktorí sú rovno materiál pre startupy, len treba vytvárať ďalej to podhubie, ktoré vlastne sa tu už postupne vytvára za tie posledné roky, našťastie. A práve s takýmito ľuďmi by sa dali vytvárať rôzne tieto startupy. To si práve ja myslím, že fakt ten talent tu máme. Je vidno, že talentovaní ľudia tu sú, treba sa o nich starať, treba s nimi pracovať a netreba to brať ako taký ten helikopterový nálet, že ideme teraz za všetkými, ale treba si povedať, že áno, niektorí sú možno viac talentovaní, čo sa týka možno podnikania, inovácií a tým sa treba venovať. A tak to je štandard, hej, to musí byť tak nastavené. Možno z pohľadu, ale takých tých bežných vecí, podnikateľské prostredie. Veľa ľudí hovorí o byrokracii, veľa ľudí hovorí o komplikovanosti, o náročnosti, o papieroch. Zober, to je jedna vec, zober si európske projekty, ako fungujú. Slovenské projekty, je to veľmi náročné na tú operatívu. Vnímaš to aj ty tak, tú administratívu? Jednoznačne. Jednoznačne. Ako founder startupu ja viac robím sekretárku ako nejaký vývoj našej technológie samotnej, hej, keďže som jedným z otcov technológie ako takej, vymyslela to celé Baška, ale aj tak naozaj sme zavalení rôznymi papierovačkami. Tiež teraz bola jedna výzva grantová, nebudem to menovať. Zistili sme nakoniec, že keď by sme do toho išli, tak celá grantová výzva by bola komplikovanejšia ako Európsky Horizonovský projekt a vo výsledku tie financie by sme spotrebovali na administratívu. Ani by sme nemohli nič za celú grantovú výzvu urobiť. Absolútne zbytočné. Aha. Absolútne zbytočná výzva. Áno, ale to je práve niekedy to nevypočutie tej startupovej scény, hej, že tá startupová scéna je už širšia, pri všetkej úste širšia ako startupová scéna v Bratislave. Už tá startupová scéna je celoslovenská. Či vidíme v Žilinu, či vidíme Košický kraj, vidíme, čo sa deje. A podľa mňa bolo dobre začať aj z vrchu počúvať tie potreby, ktoré nie sú vždy úplne, povedzme, jednoduché a zamerané v jednom meste, ale sú na celý kraj. A to sa snažíme aj my otvárať túto tému. Z pohľadu toho, vlastne, čo sa týka SK8, vlastne jednotlivých regiónov, tak teraz to predsedníctvo pre inovačnú časť vlastne budeme mať v Košiciach. Čiže na to sa teším a budeme sa to snažiť nabadať, aby sa toto zmenilo. Milan, ešte mi povedz možno také tvoje možno rady, ktoré by si dal tým začínajúcim podnikateľom na záver. Ktoré by to také 3 boli? 3? No dáme freestyle. A za mňa najdôležitejšia je asi vytrvalosť. Lebo je jedno, že či ten nápad vo výsledku failne, ale treba vytrvať a poučiť sa z toho. Čiže to je taká 1,5 rady, vytrvať a poučiť sa. Po druhé, pripraviť sa na to, že je to časovo veľmi náročné. Celé startupovanie. Ja som si v živote nevedel predstaviť, že toľko času sa dá obetovať na rozvoj firmy, alebo dobre, malej firmičky startupu, že sú to hodiny a hodiny a hodiny práce, učenie sa absolútne rôznych odvetví
Niekedy som sa zaoberal len fyzikou a zrazu je to áno aj účtovníctvo, aj právnické záležitosti, aj to, aj hento. Čiže byť otvorený tomu, učiť sa všetky nové veci, ktoré budú postupne prichádzať. A asi najdôležitejšia rada je sales. A to je to najťažšie asi za mňa. Ako ste sa s tým vypopasovali, s tým salesom? Budem úprimný, ťažko. Nie je to jednoduché. Nie je jednoduché prerobiť matematikov, fyzikov, vedcov zrazu na salesákov alebo kvalitných business developerov. Stále sa učíme, ale sme ochotní a schopní akceptovať, že my jednoducho tieto veci zatiaľ nevieme a budeme robiť všetko, čo je v našich silách, aby sme sa naučili. Čiže to je tá otvorenosť. A premýšľali ste nad tým nahajrovať si nejakého salesáka externe? Určite. Rozmýšľali sme aj nad takouto možnosťou, ale to je také, že tým by sme sa pokúsili obabrať systém skôr, než sa slúši a patrí. Aha. Jednoducho my musíme tú firmu roztiahnuť a v momente, keď budeme schopní zaplatiť nejakého salesáka, tak v tom momente to bude relevantné. Keď už ukážeme nejakú trakciu, ukážeme, že dá sa naozaj robiť ten sales a škálovať, tak vtedy by to dávalo zmysel. Mino, veľmi rozumne premýšľate. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prijal pozvanie do tohto podcastu. Za mňa je to vždy zaujímavé vás počúvať, vidieť vašu prezentáciu, vždy je niečo nové, nejak nás inšpirujete, kde to posúvate. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. V dnešnom podcaste vlastne sme mali Mira Henela zo spoločnosti Oasmut a tešíme sa teda na ďalšie epizódy, ktoré pribudú v roku 2026. Ďakujeme.